Čaute ľudia, moje meno je Šiky TV a ja vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát tu je opäť Minecraft, ale tentokrát hráme znova multiplayer a je tu s nami aj... Čaute, ja som Dominik66. No a dneska tu máme opäť minihru Bed Wars, akurát, že ideme hrať teraz s Dominikom. Takže ja sa vám ozvem až varene. Sme späť a už sme na mape. Sme na mape do oblak. A teda... One iron. Ideme na to. Ne, to je moje. Ne, nič, to je moje. OK. No, Kto videl minulý diel, tak už vie, o čo sa jedná v tejto minihre Bed Wars, ak ju teda ešte nikto nevidel. Teda nehral, tak som to chcel povedať. Kurník, som ak postaval. Keď to uvidíš. že sa na to pozriem. Nie, že sekla myška, ale ja som stala úplne vedľa a to som tam postala takéto niečo. OK, mám 10 bockov. Blockov. Kebyže stade ide preč z toho. A pekné domčeky. No a ja chcem niečo. Tu koľko je na strede, oni tam fajtujú. Oni už sú tam? Hej, veď vidím tuto červený. Fajtujú. Jaj, už... Hej, do oblak akurát... ja som to mal s anglickým názvom, volá sa to up. Nie? Hej. Jaj, tak to som videl. O, dobre ty. Dvaja po sebe. Som hackera, víš? Neviem. Som žltý? Kilaura forever, čo? Ale oni nemali veci, takže... To je moje, ich tam niekam do keľu. Mám dve zlata. A ja mám dva irony, pomôže ti to? Nie. Poďme rýchlo tú postielku, lebo ešte niekto príde z okna a možno na to Z nerozbí. okna. Okno. Podkopem ťa. Pardon. Čo si grgol? Hej. Natáčame 5,5 minúty. Z toho pôjde väčšina vonku z toho strihu. Blue. Ja som sa iba pozeral na to a vidím X-ko a nad tým yellow. A mne sa to tak nejako akoby so zrakom skrížilo, že som videl to X-ko pri tom yellow. Idem ich tam zabiť. Pôjdeme na red, lebo red sú zlí. Dobre, ty. Zase toho istého. Dobre. Wow. Kilaura forever, no. Kilaura activated. Kilaura mode activated. Počkaj, ja nakúpim armoris a také vecis. A môžeme ísť na nej kosis. A zase s tým začínam ísť. Mám 32 blokov, tak si už nakúpim nejaké jedlo. Ale choďte do keľu, niekam dám obchodník. Ja aj Matildu som to chcel. One Matilda, please. Som tu. Dobre. Ty si bol preč? OK, mám 32 blokov, Matildu a jedlo. Jeden blue, ale ten utiekol na strechu a som ho tam nevidel. Ne, on tu páli. Čo? Tuto. A, je tu Ozaj, idem kúpiť 2 míny a položím to, vieš, na ten stone tam. šrapnelové míny. Položím to na stone a nebudú to vôbec vidieť. Hej, inak, ako si odišiel presne, tak presne vtedy sa tu spawnul gold a nikto tu nebol, takže mám 4 goldy a idem si kúpiť luk. Idem najprv obostovať postel. Ale to som mal šťastie s tým zabíjaním. Ja som si myslel, že ma už zabije, lebo ten mal tiež taký vieš meč, ako mám ja. A som sa zlakol, že ma už zabije, ale ja som mu dal našťastie 3 hity ešte, lebo som sa mu vyhol. A ešte som ani raz nezomrel. No, dobre ty. Čo je výhodné. Počkaj. Ja vždycky, keď odbieham od toho obchodníka, tak sa mi nejako
to lagne, že mi prestane akoby fungovať klávesnica. Vždycky sa seknem. Čakaj, a ja si idem ja idem nakúpiť jednu. Oni už majú lúky pre... Však aj ja už mám luk. Stihol som. Počkaj, skade pálil. Neviem. Aha, vidím ho. Na streche. No však. Mám 2,5 hápka. Ešte by ma šutol. Kde na streche? Ja tam hore, vidím. Pozrite, keď nám žltá. Teda, žltá. Čo robí? Zelená Matilda. On ma zostrelil! Kurník. On ma zostrelil. Idem nakúpiť bloky a idem tam urobiť... vieš, už sme to robili na tom, na tej takej jednej, taký akoby kryt protistrelecký. Aha, chápem, hej, viem. Posteľ je zabezpečená. On ma zase zhodil. To bude ťažké s ním. To nakúpiš sklo, prosím ťa, ak máš nejaké bločky. Sklo? Sklo. Ok. Bo ja potrebujem nakúpiť nejaké bloky. 12 mám. Dobre, tak to choď dať tam, vieš kam. Kam? No ty počkaj, ešte to tam kúsok upravím. Ale už máš tvé. Neboj sa, je tam mína, takže ja sa tam šlapnem. Však ja som ju tam dal. Ale a ja som tam dal na ten stone. Aby to tam nevidel. To je debil, on to rozkopal. Čo, mínu? Hej. No však ja poznám takýchto adeptov, ktorí si myslia, že to vybuchne pod nimi. Hej, pozor, inak on ide vrchom asi. Aha, tak nie, ale odkopáva nám cestu. Už máš to sklo teda? Nie, áno mám, lenže už... Ak ma mohol trafiť? Strieľa. Ja viem veď, ale ja som bol za Aká mám to sklo, ináč? Počkaj, Senka, tuto vykop dieru a sem daj to sklo, tuto do stredu. No aj semka, tuto na kraj. Však vieš, tento kryt už sme robili. Hej. Na jednom serveri. Poď, dávaj. Bloky? Nie, tuto sklo. Nie, ja mám pol HP. Červení vidím, že sú dosť nahypovaní. No dobré ráno, stará mama. Ešte si nakúpim aspoň nejaké brnko. Ešte nakúpim nejaké bloky, čiže bude treba. Zelení už za chvíľku budú mať dosť nervy, lebo už ich zabíjajú skoro na každú hranu. Takže asi za chvíľku odpoja. No. Sme 4-4-2. Poď, máš ešte to sklo? Hej, máš. Poď daj ešte tam. Už mám len 3. Nevadí. No tak choď ešte nejaké kúpiť teda, ak máš. Mám 39 bronzu. Pozor, sú tu. Už máš tu. 20. Kuk. Mám už sklo. Kuk. Mám Kuk. sklo. Čakaj. A dobre, teraz odchádza, tak rýchlo začneme stavať. Máme takéto dlhé blokmi. 1, 2, 3, 4 a 5 je zatočka. Je 1, 2, 3, 4, 5 je zadačka. Nie, som spadol. Ja som to videl. To potom v tom programe ako priblížim na teba. Lebo toto bol bez... Ja to potom nejako priblížim na tú chvíľku na teba. Ale toto bolo dobre. Keby si sa videl. Ja som aj na to myslel, že ak ma ten oný zhodí, takže ho vraj zabije. Oni majú explozívy. Ja viem, prečo majú explozívy, pretože oni majú stred voľný ako oni. Oni majú stred obsadený. Stred majú obsadený a práve, že už ono. Potion of Swiftness je rýchlosť, nie? Hej. Keď si dobral Ironet, že si už kúpil brnko? Ja? Že No. tam ležalo ako? Tam ležalo.
Jo, mal by som 6, lenže jedna som položil nechťať za mňa. Mám stack bločkov. Ja tu je to presne tak položené, že by si to nemusel všimnúť. Úplne každý. Počkaj. A teraz tuto. Green sú dole. Green. Som sa zlakol, už len my dvaja teda. Nie, však aj toto zastávaj. Aha, ale ja už bloky nemám. Však hej, však to nevadí. A tuto bude vlastne snajper, však to poznáš. Hej. Koty vzal 2 naraz. Čo? Nič. No podľa mňa on by 2 nahitoval a potom ich iba dorobil znova. Máš kromp? Hej. Tak odkopeš potom to jeden blok som tak blbo položil. Mhm. Aj tuto tento. Kde si ho položil? Tam. Vidím. Trafil ma. Bože, mami, semka, na čo chceš? Ale nemám bloky. Sú tam nejaké irony? Nie, teraz to dobral. Kurník. Aleš? No. Tu už mám aj kromp. Počúvaj, čo mám, aha. Počúvaj, čo mám. Dobre, ty. Pravím, že pozeraj. No to Ja skade to máš. Angus ILS mi povedal, že poď sem. Išiel som tam a dal mi look level 3. Look level 3? Bacha! Bacha! Ja som ho dal dole. Dal som ho už dole. Okej, a ja si musím ešte kúpiť luk. Ale on mal ten najlepší meč a dal som ho. Práve meč si musím kúpiť, Ježiš Kriste. Škoda, to neprešli, vieš, že by si zároveň bral toto iron, explozívom. No už vidím, že už idú nás, takže musíme ochraňovať, lebo stane sa niečo. A rýchlo A ešte. musíme byť pri oknách, pretože oni z hora môžu aj prísť. Nikto nevie. Počkej, ja idem hore tam pozerať. Ja budem tam hore na streche. Tam sa budem aj kryť. Okej, ja už mám výbavičku. A môžeme ísť na nich teda? Ja som hore. Manek. Ja mám meč už. Papaničku stále. Musíme ísť na nich. Bacha, niekto ide z hora. Úplne. A nemá sa tam ak dostať. Máme, tam hore nebol žiadny otvor však. A on bol? Bol tam otvor presne na to postelou. Aha, dobre, chránim ho. On spadol dole, to je. Aha, dobre. Kúpi si jedlo. Ja počkaj, ja kúpim Matildu a môžeme ísť na nich, hej? Teda nie, že môžeme, ale musíme ísť na nich. Už sa stáva jeden hore, ale nemá šancu. Tak Má. môže mať, keďže má ten luk, chápem. Choď hore, stráž, hej. Ale ako keď on má zostreli? Neboj sa nič. Moment, Matildu som to chcel. Čo je Steve? On strelil presne vedľa mňa. Ešte ja neviem vybehnúť po týchto schodoch. Ja proste začnem bežať hore a potom spadnem. Ja už to mám prešené, lebo ako náhle sa začne kopať, moment. He, a ja som tu už, a ja som tu. Tu strážim, ako náhle sa začne kopať, tak ja ho uvidím a začnem ho do nôh. Chápeš? Ale skrč sa, aby ti nebolo vidno menovku. Ale on neví, aha, vidí vlastne, hej. Toto není crafting dead. To nie. Ale sú traja red, takže aj my sme traja, už jeden sa odpojilo. Aj od nás, ale. No však vravím, že aj od nás. Moment, asi nejde. Je tam ešte stále? Kto, ten s lukom? No tam hore, ten, čo si hovoril. Nie, už odišiel. No dobre, tak poď rýchlo na nich. Ideme, Dizzy Sparta.
Spartak. Trnava. A spadli by sme obidvaja. Tak to No by poď, zasran. Vieš, kam si môžeš dať ty Matildy? Neviem ako ty, ale ja som šiel preč. Jedna žltá for... Kde si? Už som pri ich posteli. Nie. Oni už nemajú postel? Majú. Moment, ale ja ju tu nevidím. Ja tu Si u nevidím ich. Ja som u nich, ale oni tu nemajú Oni si ju vykopali sami. Nemôžu. Veď, ale ja tu tú posteľ nevidím. Chápeš? Oni si svoju posteľ nemôžu vykopať. Ale ja ju tu posteľ nevidím, chápeš? Počkaj, idem k tebe. No poď rýchlo, U nich? kúde. Ja som u nich, ale ja tu tú posteľ proste nevidím. Ale ja hore nemám ako ísť, lebo... Vykop to sklo, čo je hore. Lebo ja sa tam dostať ako nemám. Aké sklo? To, čo je u nich hore, to sklo. Moment. On ma zabil už. Ale ja neviem, že či to ja neviem ako, ale proste ja som mi tam tú posteľ nevidel. Ja ti pošlem toto video, ale ja som tam tú posteľ proste nevidel. Takže všetko? Všetko? Všetko. Dobre, takže ak sa vám toto video páčilo, určite dajte like. Určite toto video nazdieľajte a takisto si určite pozrite Dominikov 666 kanál. Dobre, a určite aj dáte odber. Dobre, takže čaute.